Volám sa Nina Čonková a robím freestyle kajak. Venujem sa tomu už vyše 20 rokov, ale po momentálne dvojročnej pauze, kedy som mala úraz chrbtice, sa znova pripravujem na vrcholové preteky, takže sa tento rok budem snažiť zúčastniť a zase obhájiť medaile z majstrovstiev Európy a svetového pohára. Dúfam, že mi budete všetci držať palce, ďakujem za akúkoľvek podporu a vidíme sa na vode.